V ruskej Jaroslavli je náš štáb. Zisťovali to, či na pietnej spomienke vystavia aj rakvu s telom Pavla Demitru. Časť bratislavského sídliska odpojili od pitnej vody pre cudzie vniknutie do vodojemu. Vznikla obava, že by voda mohla byť kontaminovaná. Zlaté zuby ukradli dvaja zlodeji, tentokrát žijúcej babičke, a to priamo z jej domu. Noviny. Dnes o 19:30 na Jojke. Zomrel jeden z najneobyčajnejších ľudí na svete. Paradoxne s vizážou jednoduchého človeka, vizionár moderných technológií Steve Jobs. Vodu z potoka pustili do vodovodu v jednej slovenskej dedine. Ľudia to zistili až podľa žiab vo vodojeme. Doteraz neoblomná strana SAS začína meknúť. Pripúšťa, že zahlasuje za Euroval. Noviny. Dnes o 19:30 na Jojke. Napätie v Európe rastie, Taliani štrajkujú, Gréci riešia novú vládu, naši politici sa hádajú. Na mol opitá vodička na Orave zrazila 5-ročné dievčatko, neposkytla mu pomoc a z miesta činu ušla. Podarený jazvec sa udomácnil vo dvore rodinného domu v Banskej Bystrici. Keď ho odniesli, neúnavne sa stále vracal späť. Noviny. Dnes o 19:30 na Jojke. Zomrel jeden z najneobyčajnejších ľudí na svete. Paradoxne s vizážou jednoduchého človeka, vizionár moderných technológií Steve Jobs. Vodu z potoka pustili do vodovodu v jednej slovenskej dedine. Ľudia to zistili až podľa žiab vo vodojeme. Doteraz neoblomná strana SAS začína meknúť. Pripúšťa, že zahlasuje za Euroval. Noviny. Dnes o 19:30 na Jojke. Košická tepláreň ide zvyšovať ceny tepla, a to až dvakrát. Magistrát pripravuje protikroky. Dojatý detko Vladimír Mečiar odviedol vnučku do 1. triedy. Nie je v parlamente, zrejme má viac času. Šialený vodič si už druhú noc robil nočné rally po bratislavskom sídlisku, a to niekoľkokrát smerom hore-dolu. Noviny. Dnes o 19:30 na Jojke. Tisíce Slovákov žiadajú odvolať prezidenta Ivana Gašparoviča. Zisťovali sme, či je niečo také vôbec možné. Stále ste nevypli blikajúce vianočné osvetlenie vašich domov. V novinách vám povieme, koľko vás to bude stáť. Jožovi Kubáni mu išlo o život a Tatry za to tentoraz nemohli. Musel vliezť do akvária so žralokmi. Noviny. Dnes o 19:30 na Jojke. Rómovia tvrdia, že nie sú cigáni a politici ich pred voľbami len zneužívajú a kupujú. Zisťovali sme, či sa vlaky v týchto mrazoch nemôžu vykoľajiť pre popraskané alebo zasnežené koľajnice. Jedno z terénnych aut, ktoré sa preháňali na zamrznutom Balatone a prelomil sa pod nimi ľad, malo slovenskú ešpezetku. Noviny. Dnes o 19:30 na Jojke. Agresívny bača na severe Slovenska brutálne týral svojho zdravotne postihnutého pastiera oviec. Ceny čerstvých vajec sa šplhajú k astronomickým cifrám. 10 vajec stojí takmer 3 eurá. Slovák, ktorý sa vrátil z Francúzska, zistil, že mu domovníčka počas zahraničnej cesty predala byt. Noviny. Dnes o 19:30 na Jojke. Blíži sa arktický víkend. Zatiaľ čo eskimácké deti môžu chodiť von aj pri takýchto mrazoch, našim deťom to lekári neodporúčajú. Gorila sa mení na kanibala, ktorý požiera vlastných tvorcov. Dnes vtrhli policajti do domu bývalého šéfa kontrarozviedky. Zisťovali sme, ako sa má 9-ročný chlapec, ktorý sa pred pár dňami vykúpal s otužilcami v priehrade. Noviny. Dnes o 19:30 na Jojke. Ministri pýtajú v rozpočte tak veľa peňazí, že podľa Ivana Mikloša by im to nezabezpečili ani zvýšené dane. Ján Slota predpovedá, že eurozóna sa na 90% skončí a Slovensko čaká katastrofický scenár. Zdravotná sestra si pomýlila fľaštičky a deťom pri očkovaní potrela pokožku žieravinou. Noviny. Dnes o 19:30 na Jojke. Tragédia v švajčiarskom tuneli. Havaroval autobus plný školákov, najmenej 28 ľudí zahynulo, medzi nimi 22 detí. Nevidiaci pracujúci v bratislavskej nemocnici ostali v šoku. Ich pracovisko rušia a na to náhradné si vraj nemôžu vziať slepeckých psov. Na východe Slovenska riešia záhadu. V miestnej rieke sa pravidelne každý piatok objaví kontajner na odpadky. Noviny. Dnes o 19:30 na Jojke.
Detská hádka vyústila až do sporu medzi dospelými. Jeden z nich to nezvládol a hodil 3-ročného chlapca o zem. Neveriacemu sa zjavil Ježiš Kristus, a to priamo na stene. V novinách vám ukážeme obrazec. No a o 7:30 vám ukážeme aj muža, ktorý prežil zásah bleskom len vďaka rýchlej pomoci policajtov. Bol na prechádzke so psom, po silnej rane z oblohy ho nevie nik nájsť. Noviny. Dnes o 19:30 na Jojke. Požiar spôsobil, že sa dnes ráno Banská Bystrica prebudila do tmy. Elektrický prúd chýbal dokonca aj hasičom. Miestnych v Handlovej už panna Mária, ktorá sa im zjavila na stene domu, nezaujíma. Zbehli sa tam, až keď uvideli našu kameru. Na pohrebe Habsburga to vyzeralo ako na módnej prehliadke zo začiatku 20. storočia. Vo vyše 2-kilometrovom sprievode bola aj redaktorka televízie Joj. Noviny. Dnes o 19:30 na Jojke. Ľudia sa pýtajú, do čoho majú v týchto časoch investovať, aby neprišli o svoje úspory v eurách. Na Slovensku udreli tropické horúčavy. Niektorí sa chladili hadicami, iní vo fontánach. Zajtra bude ešte teplejšie. A to nie len vonku, ale aj v našej koalícii. Béla Bugár dúfa, že politici si schladia hlavy a dohodnú sa. Noviny. Dnes o 19:30 na Jojke. Ceny benzínu na Slovensku dnes vyskočili na historické maximum. Teraz všetkých zaujíma, čo sa bude diať v júli. Mladá čašníčka, matka jedného dieťaťa, má po výbuchu plynu v pohostinstve v Snine úplne zničenú tvár. Hasiči zachraňovali temperamentného psíka, šampióna, ktorý pri naháňaní kocúra spadol do šachty. Noviny. Dnes o 19:30 na Jojke. Vo svete sa rozbehla hra nervov. Spojené štáty zmrazili Irancom účty a embargo na ropu zvažuje aj Austrália. V chudobných regiónoch na Slovensku pribúdajú zlodeji, preto musia ženy chodiť do obchodov spolu s mužmi. Niektorí ľudia by Pála Čákyho za to, že chcel pred policajtmi zneužiť svoj starý poslanecký preukaz, poslali kydať hnoj. Noviny. Dnes o 19:30 na Jojke. Na nórskeho strelca Breivika dnes pred súdom čakal dav rozzúrených ľudí, ktorí kričali, že je zradcom Nórov. Dôchodcovia, ktorí očakávali vyššie penzie, zostanú sklamaní. Česi odmietajú dať Slovákom peniaze. V Bratislave niekto vyhodil dopravnú značku prikázaný smer jazdy do kontajnera. Tento druh vandalizmu nie je výnimkou. Noviny. Dnes o 19:30 na Jojke. Európski poslanci si žili ako v raji vďaka štedrým dietám. Zisťovali sme, či sa situácia zmenila a budete prekvapení. Slovenský bezdomovec žije v otrasných podmienkach na ulici v Peru. Doma bol nezvestný, my sme našli jeho rodičov. Jojka sa opäť presťahovala. Dnes večer vysielame noviny naživo. Noviny. Dnes o 19:30 na Jojke. Obrovské napätie vládne v jednej z rómskych osád. Policajná hliadka, ktorá smerovala k bitkárom, zrazila iba 5-ročného miestneho chlapca. Aj dnes sa vrátime k slávnemu pôrodu z trolejbusu číslo 204. Verte, neverte, zistili sme, že to bol štandard zo západných nemocníc. Sledujte nás, ak chcete vedieť, aký trest dostal Braňo Mojsej za jazdu pod vplyvom takmer 3 promile. Sám vám povie, čo si o to myslí. Noviny. Dnes o 19:30 na Jojke. Mladík a dievča, ktorých na ceste zabil opitý vodič, boli podľa miestnych do seba zaľúbení. Richard Sulík zrejme zostane lídrom SAS-ky aj napriek zverejneným videonahrávkam s Kočnerom. Uvidíte aj šialený adrenalín v Tatranskej Lomnici. 251 lyžiarov a snowboardistov sa naraz spúšťalo po zjazdovke. No a dozviete sa tiež, prečo dnes budeme moderovať my, dve blondinky. A kde sú naši obľúbení kolegovia Jano a Ľuboš? Noviny. Dnes o 19:30 na Jojke. Slovenská vláda síce v súvislosti s lekárskym protestom núdzový stav nevyhlásila, ale vôbec to neznamená, že situácia je vyriešená. Prvý Slovák, ktorý požiadal o maďarské občianstvo, už prišiel o to naše a my vám povieme, čo to znamená v reálnom živote. Odpočúvacia kauza vyvolala množstvo otáznikov. Čo myslíte, môžu sa agenti tajných služieb započúvať aj do vašich najintimnejších záležitostí? Noviny. Dnes o 19:30 na Jojke.
Igor Matovič si na generálnej prokuratúre pred Jozefom Čentéšom vylieval srdce pre korupciu na teplých štátnych miestečkách. Bývalého majiteľa nebankoviek BMG a Horizontu pustili predčasne z väzenia. Podľa sudcu je predpoklad, že bude viesť riadny život. Minister Šimon už nechce, aby Slováci platili za španielske broskyne alebo čínsky cesnak. Noviny. Dnes o 19:30 na Jojke. Z unikania opitých vodičov pred policajtmi sa stáva slovenský národný automobilový šport. Po včerajšku vám ukážeme nové prípady. Cestárov vyšetrujú pre korupciu. Nakúpili takú drahú soľ, ako by bola z rozprávky Soľ nad zlato. A uvidíte aj, ako jednoduchý kováč bez nároku na honorár turisticky zviditeľnil dedinu tak, že uspel až v Bratislave. Noviny. Dnes o 19:30 na Jojke. Ak máte problémy s tlakom, dnes večer to budete mať ťažké. Povieme vám, aké dôchodky majú euroúradníci. Asi každý Slovák pozná prípad detí Ivany Bórovej, ale dnes uvidíte, že ho pozná asi už aj každý sudca z Veľkej Británie. No ak ste si doteraz mysleli, že ženy sú mizerné vodičky, asi zmeníte názor. Dve super hrdinky totiž zachránili autobus plný ľudí. Noviny. Dnes o 19:30 na Jojke. Slovenská matka, ktorej 3- a 4-ročné deti majú byť v Británii dané na adopciu, sa s nimi ešte chcela stretnúť. Náš štáb išiel s ňou. Zobrali nám deti úplne teraz. Film, môžete to natáčať na Teraz povedzte vlastne autenticky, čo ste zažili, toto povedzte. Až 10 000 ľudí sa mohlo v lete počas kempovania v známom národnom parku nakaziť smrteľne nebezpečným vírusom. V pondelok začne chodiť do 1. triedy aj malý Simonko. Narodil sa bez dlaní a bez chodidiel, ale chce dokázať to, čo iné deti. Noviny. Dnes o 19:30 na Jojke. Povinné odhadzovanie snehu z chodníkov pred domom niektorí prirovnávajú k núteným prácam. V Amerike by vás za to trestne stíhali. Bratislavskí študenti dnes písali text, ktorý v Košiciach pred 2 týždňami slávnostne premietli na stenu veže aj s gramatickou chybou. V prípade obvinenia lekárov v Trnave za smrť rodičiek sa objavili čudné náhody v oblasti súdnictva. Noviny. Dnes o 19:30 na Jojke. Budú sa katolícki kňazi ženiť, alebo budú katolíckymi farárkami aj ženy? Zisťovali sme, aké zásadné zmeny očakávajú kňazi a čo si myslia veriaci. Bývalú zamestnankyňu Najvyššieho kontrolného úradu našli mŕtvu a vyzlečenú ležať v kríkoch. Bratislava zaspala dobu. V Rusovciach na námestí ešte stále stojí vyzdobený vianočný stromček. Noviny. Dnes o 19:30 na Jojke. Slovenský pravoslávny kňaz nepripúšťa, že by falošný arcibiskup vo Vatikáne mohol byť špiónom z ich radov. Opitý vodič v Bratislave vletel do dverí banky, neďaleko stojaci ex-policajt si myslel, že je to lúpež a akčne ho spacifikoval. 10-ročný žiak 4. triedy počas vyučovania výpočtovej techniky ušiel učiteľke a vyliezol na strechu. Pekne po reblíku a ujovia ti pomôžu, dobre? Noviny. Dnes o 19:30 na Jojke. Podnikateľ na juhu Slovenska sa obáva novodobých nájazdov hladných Rómov. Vraj majú novú metódu. Rezač hlav psov je na slobode. Podľa svedkov ho policajti ešte potľapkali po pleci a povedali mu to nič. Exotická dovolenka na Kube sa pre našich a českých turistov zmenila na drámu na letisku. Noviny. Dnes o 19:30 na Jojke. Hovorí sa, že pes je najlepší priateľ človeka, ale auto mu radšej nepožičiavajte. Chlpatý vodič zaparkoval v rybníku. Viete si predstaviť, že niečo urobíte ako malé dieťa, ale potrestajú vás až v dospelosti? Stačí, ak pôjdete v električke na čierno. Ukážeme vám aj absolútny slovenský unikát, vraj funkčnú železničnú trať, na ktorej